No určite tá čau, idem sa odviesť hore a dole výťahom pustí. Sekundę, jeszcze tu mam kołeczko. ...1965, Chorvátsko, 8, 0. Takže je tu po nehorázne dlhej dobe výťah. Som mal úraz, tak tento výťah má rok výroby 1979. Je to taký starý chorvátsky výťah. Má 62 rokov. Takže je vyrobený v roku 1964. Shit, 8. Boh vie ako. Do Riti. Dominika. Výhľad. Takže teraz sme konkrétne v meste Zadar. Podľa zápachu. No. Tak. Čo myslíš, zastaví? Dúfam, že ju a našťastie. To je katastrofa. 79 vodiet. OK, 6, 4. A Boh vie, kedy bol modernizovaný 2. Možno 2020. Nula. Karel Gott